Hey guys, tu Vlado z jazykovej školy Go, kde objavujete svoje anglické ja. Silvester je za dverami, ale nie Silvester Stelo na motorke, ale naozajstný Silvester, čiže oslavujeme nový rok a týchto 5 anglických slovíčok musíte so Silvestrom poznať. Tak poďme na ne. Silvester oslavujeme na New Year's Eve. New Year's Eve. A deň potom, prvého, je New Year's Day. New Year's Day. A čo robíme na Silvestra? No samozrejme strieľame ohňostroje, čiže fireworks, ale s tými opatrne, fireworks. O polnoci si pripíjame, čiže toast a hovoríme cheers na zdravie. Nezabudnime ani na New Year's resolutions, to sú novoročné predsavzatia, New Year's resolutions. A ak toho veľa vypijete, čo dúfam, že nie, tak budete mať peknú opicu, čiže žiadnu monkey, ale hangover. Hangover opica. Happy New Year! Cheers!